Šance majú byť tiež pozitívne. Výsledok na rok 2016 100 miliónov eur v biznis pláne sa zrejme naplní. Vedenie súkromnej spoločnosti dôvody prepúšťa. Idén az év. Mesto, počúvaj rok s Tomáčom a možno práve ty dostaneš šancu. Počasie. Nedeľa bude prevažne slnečná, len popoludní viac mrakov a ojedinele sprchne. Do rána sa ochladí na 10 až 3 stupne a cez deň má byť ešte teplejšie ako dnes 21 až 20. Píši okolo 21 stupňov Celzia. Info Express. Najnovšie správy, počasie a dopravný servis. Každú hodinu non-stop a naživo. Rozhodcu, aby ten posúdil ako arbiter, či je naozaj dodržiavaná kolektívna zmluva. Memorandum, ktoré vláda podpísala s americkou spoločnosťou v marci 2013, sa podľa štátu plní, ak jeho porušeniu nedošlo. Peter Béreš, RTVS. Počúvate rádiožurnál Rádia Slovensko. Francúzsky úrad pre bezpečnosť civilného letectva potvrdil, že havarované egyptské lietadlo pred pádom vyslalo hlásenie o díme na palube. Egyptská armáda medzi tým ďalej pátra po čiernych skrinkách. Informácia Úradu pre bezpečnosť civilného letectva zapadá do teórie, že pád egyptského stroja spôsobili technické problémy. Tomu nasvedčuje aj zistenie vyšetrovateľov, že lietadlo malo pred 3 rokmi problémy s prehrievaním jedného z motorov. Stroj mal za sebou dokonca núdzové pristátie pre tento vážny problém. Americké úrady medzi tým potvrdili, že satelitné zábery neodhalili žiadne známky explózie. Tým odborníkov ale stále pracuje aj s verziou, že mohlo ísť o teroristický útok. Vyšetrovanie pokračuje aj v Paríži, kde úrady preverujú záznamy z bezpečnostných kamier a stovky ľudí, ktorí mohli mať prístup k Airbusu na letisku Charles de Gaulle. Cenné informácie skrývajú tzv. Čierne skrinky, po ktorých však ešte stále len pátrajú. William Hauser, RTVS. Nezradím vás, vyhlásil republikánsky kandidát na amerického prezidenta Donald Trump na zjazde Národného združenia vlastníkov zbraní. Vplyvná organizácia, ktorej sa republikáni obávajú, oznámila, že podporí kontroverzného miliardára. Vplyv Národného združenia vlastníkov zbraní na americkú politiku je jedným z dôvodov, prečo americký kongres nie je schopný sprísniť zbraňové zákony. Ani masakra v Newtowne, kde autistický mladík v 2012 zastrelil na základnej škole 20 detí. Medzi tým potvrdili, že satelitné zábery neodhalili žiadne známky explózie. Tým odborníkov ale stále pracuje aj s verziou, že mohlo ísť o teroristický útok. Vyšetrovanie pokračuje aj v Paríži, kde úrady preverujú záznamy z bezpečnostných kamier a stovky ľudí, ktorí mohli mať prístup k Airbusu na letisku Charles de Gaulle. Cenné informácie skrývajú tzv. Čierne skrinky, po ktorých však ešte stále len pátrajú. William Hauser, RTVS. Nezradím vás, vyhlásil republikánsky kandidát na amerického prezidenta Donald Trump. Tým odborníkov ale stále pracuje aj s verziou, že mohlo ísť o teroristický útok. Vyšetrovanie pokračuje aj v Paríži, kde úrady preverujú záznamy z bezpečnostných kamier a stovky ľudí, ktorí mohli mať prístup k Airbusu na letisku Charles de Gaulle. Cenné informácie skrývajú tzv. Čierne skrinky, po ktorých však ešte stále len pátrajú. William Hauser, RTVS. Nezradím vás, vyhlásil republikánsky kandidát na amerického prezidenta Donald Trump na zjazde Národného združenia vlastníkov zbraní. Total musel zastaviť produkciu v niektorých svojich rafinériách, a to pre protesty proti navrhovanej reforme zákonníka práce. Na niektorých čerpacích staniciach v krajine sa totiž už v reakcii na protesty minul benzín.
Najvyššia hora sveta má prvú tohtoročnú obeť. Pri zostupe z Mount Everestu zomrel na následky výškovej choroby holandský horolezec. Tropický cyklón Roenu nad Bengálskym zálivom zasiahol pobrežie Bangladéša. Zahynulo najmenej 9 ľudí, nárazový vietor sprevádzaný hustým lejakom zanechal za sebou skazu na pobreží, vyvracal stromy a ničil domy aj podniky. Desiatky ľudí si prišli v Bratislave v rámci Slovenského dňa obezity skontrolovať svoje telesné funkcie. Obezita patrí medzi najrozšírenejšie civilizačné ochorenie a vplýva aj na zhoršenie zdravotného stavu pri iných chorobách, napríklad diabete. Istou mierou obezity trpí na Slovensku 7 z 10 mužov a 6 z 10 žien v produktívnom veku. Doktorka Ľubomíra Fábriová, predsedníčka obezitologickej sekcie Slovenskej diabetologickej spoločnosti, pripomína, že s obezitou sa spájajú aj ďalšie ochorenia. Napríklad cukrovka, vysoký krvný tlak, cholesterol a všetky tieto rizikové faktory, ktoré idú tak paralelne ruka v ruke s tou obezitou, zvyšujú aj kardiovaskulárne riziko, to znamená vzniku infarktu myokardu, cievnej mozgovej príhody a vedú často aj k úmrtiam. Príliš obézni ľudia majú často problémy aj s kĺbami a chrbticou. V bratislavskej Starej tržnici si dnes svoj zdravotný stav otestovali desiatky ľudí. Mohli si nechať zmerať percento tuku a svalov, krvný tlak, cholesterol, hladinu cukru v krvi či obvod pása a svoje výsledky aj priamo na mieste skonzultovať s lekármi a odborníkmi na správne cvičenie. Keďže som premeškala Totiž už v reakcii na protesty minul benzín. Najvyššia hora sveta má prvú tohtoročnú obeť. Pri zostupe z Mount Everestu zomrel na následky výškovej choroby holandský horolezec. Tropický cyklón Roenu nad Bengálskym zálivom zasiahol pobrežie Bangladéša. Zahynulo najmenej 9 ľudí, nárazový vietor sprevádzaný hustým lejakom zanechal za sebou skazu na pobreží, vyvracal stromy a ničil domy aj podniky. Desiatky ľudí si prišli v Bratislave v rámci Slovenského dňa obezity skontrolovať svoje telesné funkcie. Lietadlo malo pred 3 rokmi problémy s prehrievaním jedného z motorov. Stroj mal za sebou dokonca núdzové pristátie pre tento vážny problém. Americké úrady medzi tým potvrdili, že satelitné zábery neodhalili žiadne známky explózie. Tým odborníkov ale stále pracuje aj s verziou, že mohlo ísť o teroristický útok. Vyšetrovanie pokračuje aj v Paríži, kde úrady preverujú záznamy z bezpečnostných kamier a stovky ľudí, ktorí mohli mať prístup k Airbusu na letisku Charles de Gaulle. Cenné informácie skrývajú tzv. Čierne skrinky, po ktorých však ešte stále len pátrajú. William Hauser, RTVS. Nezradím vás, vyhlásil republikánsky kandidát na amerického prezidenta Donald Trump na zjazde Národného združenia vlastníkov zbraní. Vplyvná organizácia, ktorej sa republikáni obávajú, oznámila, že podporí kontroverzného